Takže čaute, vítajte u môjho nového videa. Dnes si popozeráme nové, no nie nové, ale dnes si popozeráme a vyskúšame všetky morské skiny. No, morské. Prvý je tu Doge, Man of War Doge. Tie fúzy sa mi najviac páčia. Tento Colonel Ruffs ešte neprišiel do hry, podľa mňa bola v pase. Wow. Tak, toto je extrém. Come with me, little swimmers. Time for an team Má to power. meč? What the hell? It's not that serious, bro. No poď, Feeling the boss. soul crunch. Come with me, little swimmers. Time for it. Stay chill, bro. Come with me, little swimmers. Dobre, ako druhý v poradí sa mi zdá, že je tam ten Jean. Nie, Tick. Aj keď King Crab Ticka, toho asi poznajú všetci. Ale ten King Crab Tick, aj ten Pirát Jean je tam už iba 43 sekúnd. Čiže 43 minút. Je ten Pirát Pok. Dobre, vyskúšame Jeana. A čo sú na spajkové ponožky? OK. OK. Samozrejme, ja som hrdina. Tak, ešte skoro to isté. What the hell, tak toto je extrém. Žiadne také skins. Vyskúšame toho Poka. Ten sa mi extrémne páči. Sweet sound. Sweet and sour candy is my power. Malý skin. Uhaha. Bráčko. Sweet sound. Čo nerv Poko. Videli ste ten nový bral toho? Poko má mať hypercharge, že to zabije všetkých. Že to je nezničiteľné monštrum. Poko. Čo v Trophy Roade? Ok. No, Course I Cold. Bullet storm. To dosť OG skin. Dúfam, že ho nechajú v hre aj dlhšie, že... Wow. Môj kamarát Peťo si ho už kúpil, volá sa Peťo hraje. Takže... No, nebudete vás, berete na môj kamarát. Niekedy si hráme Fortnite. Môže dáme čo najvyššie života. Check out my gun. Check out my gun. No. A posledný na rade je Colt. Sorry. Posledný na rade je... Haro. Čiže nie je to ešte nejaká dobrá kozmetika? Mortis.
Karl. Captain Karl. The mystery of history. Tento Karl sa mi osobne veľmi páči. Keďže ho máme Victories. So little time. Uho. To čo tam idú ľubí? Samozrejme kyslo. No aj to skýn nastupujúci, ako by som nepovedal. To čo je za buk? Theology rock. Aha. Ja si môžem mieriť aj zúčo. No. A na Colonela Rapsa ten skin ešte asi nepridali, čo mne osobne vôbec nevadí, keďže ja ako správny hráč som si kúpil oveľa krajší skin za mňa. Samozrejme, Rapčiny. No a v tomto videu by som ešte chcel pušnúť Spajka na rank 20. Chýba mi strašne málo trofejí. No ešte vám ukážem môj kamarát Peťa. Yes. Leon. Má dosť veľké ranky. Chýba mi jeden brawler. A tak. Toto je môj druhý najlepší kamarát. On má Star Shelly, Challenger Colta. Toto je tiež kamarát. Spojkar, samozrejme 24. No ale my ideme pušnúť toho Spajka na 20. Dajte mi vedieť do komentárov, či sa vám viac páči Poop Spike alebo Dark Lord Spike. Keďže obidva sú to veľmi pekné skiny. Tak, dajte mi vedieť. A ináč, toto som vám chcel ešte povedať. Veľa ľudí sa ma pýta, že prečo som si dal meno, že Gamibro. To preto, lebo ja mám rád gumených ľudíkov a môj brat je môj brat. Takže Gamibro. Ináč môj brat je počas všetkého natáčania pri mne a radí mi, takže bez neho by som to asi nevedel. To čo? Vypadalo ako... Star drop. 2 star dropy. Legendary star drop! Čo ti šibe? To čo je? Poďme, ideme na to. 500 kreditov mám Lua. Pekne, bráško. Pekne. Hrám si Rejra. Super Rejra. Dobre. Legendary Star Drop! Mám Lua! Nemám. Do prčíc! Dobre, to nevadí, ale Legendary Star Drop! Čo ti šibe? Ty kokos. Takéto šťastie som už rád nemal. Som nečakal. Takže to laguje. Dobre, naskočil úplne tretie miesto. Prčiť. Vyplo mi to.
To ne. Ospravedlňujem sa, ale neviem, prečo mi to vyplo. Keďže už asi som mŕtvý, tak pojeme do lobby. Ale ten Legendary Star Drop, ty kokos. Tak toto sa mi ešte ani na jednom natáčaní nestalo. Že by mi padol Legendary Star Drop len tak z random Star Dropu. Ty koky. 90, dobre. Jedna výhra, máme to. Banánik. Few ones. Mám kamaráta, čo má 50 000, bol v 6. najlepšom klube na Slovensku. Teraz už ho to tako nebaví. No, presvedčam ho, aby dal comeback. To prčíc. Ten skill. Nechápem, prečo mi to tu tak laguje. Taký dobrý drip tam dali, že Hulk, dog. On a bad for cat. Ten dog nemá jednu topánku. Teraz budeme radšej už čo? Dobre, ja idem do art. A tu máme viac questov. Ináč v tejto sezóne som už v prvý deň dal Diamond. Strašne dobre sa mi hralo. Aha, Pirate Bibi, tu mám aj ja. Jupi. Nie. Dobre, zabudol som. Tu má hyper. Keď tá hyper je doslova ničom. Nie, Riko. Čo? No tak Spike asi dneska už nepúšťam. Dobre. Tak teda... Asi sa s vami už lúčim. No. A ešte som vám chcel ukázať niečo. Na mojom účte, ktorý som vytvoril už dávno, ak sa mi to načíta. Aha, tak nič. Dobre, aspoň vám to poviem. Na mojom účte, ktorý som vytvoril dávno, tak tam mám Barbarian King Bulla, čo je dosť vzácny skin. A ešte som vám chcel ukázať, že... No, ešte nám vypadol nový skin. Na Greyo mám skin. No a toto je z mojho videa asi všetko. Tak, čaute.